Ahoj, tak ja by som sa rada predstavila. Moje meno je Diana Šimčová, som realitná maklérka a matka 2 detí a v týchto vlogoch by som vám priblížila môj bežný život, či už z pracovnej stránky, osobnej stránky, nejaké rady a tipy pre deti, keďže moja dcera má už 10 rokov a myslím si, že niektoré veci mám už vychytané. No a v podstate môj vlog prešiel dlhšou prestávkou vzhľadom na nedostatok času a sklbenia osobných a pracovných povinností, ale deti ma presvedčili, teda tá staršia, aby som sa k tomu vrátila. Tak som späť a dúfam, že aj vy budete späť so mnou. No a keďže je taký síce teplý, ale september a deti treba obliecť na novo do škôlky, tak ja som si vám pripravila taký haul veci, ktoré som ja kúpila tento rok mojej mladšej dcere Emke. Vždy si tak natypujem nejaké farby, pozriem si nejaké kolekcie, ktoré sú práve v obchodoch, natypujem si nejaké farby, ktoré by sa k sebe ladili a hodili a podľa toho potom dokupujem ďalšie a ďalšie veci, ktoré jej treba. Určite by som vám chcela odporučiť nejaké veci, ktoré mám už vyskúšané aj od staršej a proste viem, že sa mi zídu, viem, že sú dobré a viem, že to počas tej škôlky vždy využije. No, takže ideme na to. Tak ja nenakupujem žiadne, nie som nejaká ekobiomatka, ale snažím sa kupovať deťom bavlnené veci a väčšinou nakupujem v HM-ku, pretože čo sa týka pomer kvality a ceny, sa mi to zdá z tých oblečení najkvalitnejšie. A druhá vec je, že moja MK je veľmi chudučka, takže jej to aj najlepšie sedí, lebo tie strihy na rukavoch sú fakt úzke, sedia jej dobre a najradšej ich nosí asi kvôli tomu strihu a tomu materiálu, lebo proste jej to takto vyhovuje, hej. No, v prvom rade by som vec, ktorú budete určite potrebovať do škôlky, sú gumačiky. Gumačiky kupujte vždy s touto vrchnou vecou, so zaťahovaním, lebo keď dieťa bude špliechať po vode, neviem ako vaše deti, ale moje deti tam poriadne špliechajú po vode, behajú, jazdia na motorkách, na odrážadlách, proste sa šália, hej, ako deti, tak im vždy natečie voda dnuka z hora. Máme aj gumené nohavice, aj gumenú bundu k tomu. To už som neukazovala, lebo som to nedokupovala teraz nové, ale gumaky som dokupovala, čiže donesla som ich aj tu na. Sú to značky Crocvy, myslím, že Sportissimo alebo Exisport, teraz Sportissimo asi to bude. Vždy väčšinou kupujem Stamať, zväčša kupujem zateplené kvôli tomu, že ja si myslím, že väčšinou sa nosia na jeseň a na jeseň už tá voda v tých mlákach je predsa len chladnejšia a aj keď v lete prší, tak tiež nie je teplá a sami môžete vedieť, že keď máte gumaky na nohe a vstúpite do niečoho mokrého, napríklad do mlaky alebo do nejakého veľkého blata alebo do takého niečoho, tak proste cítite ten chlad. No a aby si necítila ten chlad, tak vždy kupujem tie s tou vložkou zateplenou. Takže to sú gumaky. Potom taký must have kúsok, trošku z iného súdka. Určite by som odporúčala všetkým rodičom jednu kvalitnú teplakovú súpravu, takú hrubšiu, hej, čo bude nosiť v zime, na jeseň, na jar, stále. Minimálne jednu, keď nie dve, hej, ale ja určite kúpim ešte jednu, a mám nejaké tepláky a veci po staršej cere, čiže akože ja to takto kombinujem, ale z MK nechce nosiť veľmi tepláky, čiže fakt, že vo výnimočných príležitostiach, prípadoch si to dá. Keď ju presvedčíme, že mám aj ja takú istú, aj Sarka takú istú, tak vtedy je ochotná. Takže určite teplákovú súpravu. Potom som jej kúpila, boli sme v Decathlone a tieto mikinky sú perfektné, sú fakt, že mega hrubé. Ja tieto mikiny inak vždy používam, keď sa idú sankovať, lebo chráni to aj krčík a je to aj hrubé, také termo a myslím, že tento rok to vychytali aj s farbou. Je to veľmi pekná, taká jemná broskinková farba, takže sa mi to celkovo hodí k tým ostatným veciam, tak som jej ju hneď aj zobrala a cena je tiež veľmi dobrá.
Takže mikinka. Dobre. Najčastejšie nakupujem v H&M, tak poďme na to. Tento rok som jej zobrala tieto šatky s tekvičkami. Páčil sa mi ten vzor. Prišlo mi to také milé a že to nemusí byť len na jeseň a Halloween, ale že v podstate tá farba aj na jar možno. No a máme aj iné takéto bavlnené šaty. Vždy. Väčšinou kupujem tieto bavlnené šaty, pretože nič ju neškrabe, nič ju netlačí, rukaviky sú v H&M-ku zase tenučké, hej, čiže ručka jej akurát tam sedí a nie je ona nejaká veľká princeznička zatiaľ, akože dá si korunku, dá si nejaké tablietky, ale oblečenie ona volí vždy pohodlné, takže aspoň takto. Šatky. Máme nejaké ešte aj po Sárke, vždy som kupovala tieto bavlnené šaty z H&M-ka aj Sárke. Tiež pomer cena kvalita bezkonkurenčná. Potom takisto kupujem z H&M-ka vždycky každý rok. Toto sú všetko nová kolekcia tento rok. Trička s dlhým rukavom, tiež za bezkonkurenčnú cenu a má ich najradšej, vždy si ich vyberie, hej. A ešte keď tu je jednorožec, dúha, hej. A toto som jej zobrala také k tým šatkám vlastne tá istá kolekcia. Mali tam potom už iba niečo s tigrovaným, to sa mi nepáčilo pre detičky a vôbec nie pre také malé. No ale tieto troje som jej zobrala, plus máme ešte strašne veľa z minulého roku, čo sú jej dobré, lebo je to číslované 2 až 4, čiže už aj minuloročné sú jej dobré a budú jej ešte dobré. Takže je to fajn. Tým pádom, aj keď kúpite väčšie číslo, teda 2 až 4 a má, dajme tomu, že 2 roky alebo 3 roky, tak tým, že je ten rukavík užší, tak nejde jej takto, hej, cez pršteky, ale pekne jej drží, takže je to aj praktické. Potom jej vždy kupujem, aj jednej, aj druhej som to kupovala leginy z H&M-ka, či už tieto zateplené, alebo potom tie klasické. Majú gumku, sú vhodné pre chudé deti, hej, lebo viete to zatiahnuť, viete to regulovať. Takisto je to veľkosť 3 až 4, hej, čiže majú spevnené tieto kolienka, takže nespraví sa tam dierka, lebo stalo sa nám, hej, MK nezbednica, čiže spadla nejak zo stoličky, alebo spadla na koleno niekde vonku, naháňala sa so sestrou a už na 2 leginách takých tenčích, čo tam nemáme toto na kolienku, má dierky, hej. Tak už je to také, no, že skôr jej to nedávam ako dávam, alebo respektíve na doma. A potom som jej ešte z H&M-kových výpredajov ulovila toto tričko. To už je také parádnejšie, by som povedala. Ona... nekupujeme veľmi také komerčné značky, keď sa mám... Teda komerčné značky... komerčné obrázky pod nejaké z rozprávok, lebo ona keď proste niečo má veľmi rada, tak v tom spí, je, kúpe sa, proste je strašný problém jej to dať dole, hej. Takže snažím sa voliť takú strednú zlatú cestu, že aby sa jej to aj páčilo a aby zase nebola až posadnutá tým, hej, lebo fakt, že ona je extrémista v tom. No a ona vlastne, keď vidí sestru nosiť také klasické veci, tak aj ona chce takéto veľkácké, dospelácké veci, hej, takže sem tam jej vždycky kúpim, či už do jarnej kolekcie, alebo do zimnej kolekcie, jej vždy kúpim jedno také akože veľkácké tričko, ktoré keď chce byť v ten deň ako sestra, tak si ho dá, hej. A zaujímavé je, že keď si má zvoliť nejaké trička, tak jasne vedie jednorožec, ale potom vedú tieto. Hej, bez vzorov, čiže výnosy určite. A mám aj také, ešte z minulého roka dostala také kraťasky elegantné, aj sukňu skladanú, no len ja to na ňu neviem dostať, hej, čiže ona málo čo takéto nejaké sukne alebo tieto veci nosí, ona nechce to vôbec, ona chce leginy a tričko. Takže tak. No a potom ako ďalšiu vec, v podstate tu máme Sinsai.
Ja som sa teraz nechala ulakomiť, ospravedlňujem sa, ale ešte som trošku chorá, ulakomiť na tieto Sincaj šaty, lebo dievčatka v škôlke ich nosia, hej, dobre sú počité bavlnenou podšívkou, takže si hovorím, OK, asi ju nebudú škrábať. No, tieto sa mi spravila dierka hneď pri obliekaní. Budem ju musieť zašiť. Akože, no, bola som sklamaná mierne. A tieto proste MK miluje Pepu. Má aj hračku Pepu, tak som to riskla. Hej. Dúfam, že to nebude nosiť celú zimu. A tým, že sú to šaty, tak možno, že nie, lebo nemá rada až tak šaty, takže keď chce byť pekná, tak si zober aspoň Pepu. Aspoň na to ju nalákam. No a potom zo Sincaj som jej ešte objednala nakrčník a čiapočku, pretože keď som si pozerala ceny v H&M-ku a v Záre a v ostatných týchto e-shopoch a obchodoch, tak za 12 eur alebo za 15 proste som nechcela kupovať nakrčník a čiapku. Mám 2 deti a obidvom treba nakúpiť vždy niečo nové, takže som to odmietla a zvolila som Sincaj za nejaké 3 eur alebo 5, neviem. H&M-ku alebo v Zare jej potom objednám z vypredaja. V podstate teraz neviem, že či z H&M alebo zo Zary som jej už objednala zimnú čiapku takú krémovú, takže toto už máme. No a potom som bola v Sincaj takisto a veľmi sa mi páčilo toto Bambi tričko, to je také roztomilé. Takže objednala som jej, teda kúpila som jej aj to. Nemám rada veľmi tento prúžkovaný materiál, na tričkách to ešte nejak znesiem, ale na leginách to vôbec nekupujem, lebo sa to strašne rozťahuje. No a tým, že je chudá a ešte sa jej to rozťahne, tak to je plná katastrofa. Takže veľmi, veľmi nie, ale toto tričko sa mi zdá byť celkom v pohode, tak dúfam, že sa nerozťahne, lebo je strašne rozkošné. No a ešte som kúpila samozrejme 2 klasické punčošky. To som tiež kúpila iba v Pepku. To sme boli tam náhodou pozerať nejaké dekorácie a hovorím si, človek nikdy nevie, kedy sa ochladí, keď teraz to vyzerá skôr na plávky a na kraťasy ako na nejaké jesenné veci, ale podľa mňa tá zmena príde veľmi rýchlo, hej, čiže ja už mám aj nejaké bundy do dažďa, prechodné vetrovky pre obidve, proste všetko, staršia má rifle, nohavice, dlhé trička, všetko som už zabezpečila dopredu, aby som potom nezostala nejaká nepripravená a prekvapená, že nemám čo decku opliecť. Ďalšia vec, ktorú som akože tak chcela začať rozoberať vo svojich vlogoch, je nejaké mentálne zdravie detí, lebo je to téma, o ktorej sa rozpráva ešte menej ako o mentálnom zdraví dospelých, pretože áno, nikto nechce povedať, že dieťa má nejaký problém, nikto si to nechce priznať. V podstate je to taká bublina začarovaná a okrem toho ešte všeobecne veľká bublina sú psychológovia a psychiatri, lebo to už akože keď dieťa chodí k psychiatrovi alebo dospelý človek chodí k psychiatrovi, tak to už je úplný psychopat alebo blázon, hej, podľa väčšiny spoločnosti. Deťom žiadne lieky na psychiku, to neexistuje, hej. Nie, ľudia, keď má niekto nejaký mentálny problém, tak ho treba riešiť určite. My sa s takými vecami potýkame. Budem teraz hovoriť aj z osobnej skúsenosti, čo sa týka mňa, aj čo sa týka mojej staršej dcery. Treba dávať obrovský pozor, mamičky, čo sa deje v škôlke. Fakt, také citlivejšie povahy vy už svoje deti poznáte. Ja už viem, že napríklad Emky by sa to nedotklo, hej, ale Sarka je citlivejšia, vždy bola taká krehučka, taká princeznička a proste stalo sa niečo v škôlke, čo malo dopad v podstate na celý jej terajší život a ešte asi aj dlho bude mať a dúfam, že nie na celý život, hej. Najskôr vám poviem, čo sa stalo mne. Ja som mala v škôlke akože ťažšie obdobie, nerada som tam chodila, nerada som bola odlúčená od rodičov, ale to všetky tie citlivé deti, čiže v podstate
je to bežné, plus moji rodičia sa ešte v tej dobe rozvádzali. To bol ešte ďalší ťažký dopad na moju psychiku. No a stalo sa to, že proste ja som bola odplinkovaná od nejakého roku a pol, lebo fakt, že v našej rodine sa odplinkovala veľmi skoro, možno, že aj skôr ešte. No a ako sme boli v škôlke, tak deti vymýšľali, samozrejme jedno chcelo ísť na záchod, lebo nechcelo spať, druhé chcelo ísť na záchod, lebo nechcelo spať a pani učiteľky to akože riešili tak, že nás nepúšťali. Tak mne sa nestávalo fakt, že nikdy, že by som sa pocikávala. Dostala som zápal obličiek v tom čase a shodou okolností sa to prejavilo v škôlke, pocikala som sa do postielky, no a bola to pre mňa obrovská trauma. Hej, nestalo sa to raz, ale v priebehu toho týždňa asi 3-krát, potom ma tam už nedali, lebo prišli na to, že to je nejaký zdravotný dôvod, tak už som tam nechodila. Potom som nakoniec bola aj v nemocnici, hej, ale to už je zase iná kapitola. No ale proste ide o to, apelujem aj na pani učiteľky, aj na mamičky. Viete, že máte citlivé dieťa. Viete, ktoré dieťa by klamalo a ktoré hovorí pravdu a ktorému naozaj treba. Ja viem, že na deti netreba mať dvojsečnú zbraň alebo nejaký dvojsečný meter, ale proste má to veľké dopady na psychiku. Či už toto, čo sa stalo mne, alebo to, čo sa stalo Sárke. Tam bol zase problém v tom, že pani učiteľky deti nutili jesť, až pokiaľ sa dobre žene pozvracali. Nie, že dobre žene, ale niektoré sa aj pozvracali. Ona to vnímala veľmi citlivo a vlastne doteraz má tú traumu, že sa pozvraca. A to isté som mala ja. Do dospelosti som mala traumu, že sa pocikam. Hej, vždy, keď bol niekde nejaký záchod, utekala som, nemohla som chodiť autobusmi, nejakými diaľkovými, proste ovplyvňovalo to celý môj život, či už pracovný alebo súkromný. Takže fakt, mamičky, ja by som veľmi chcela, aby ste dbali nejaké psychické zdravie svojich detí a dávali pozor aj na tieto veci. No a takisto, čo sa týka nejakej šikany, verte tomu, že nie šikany, zle som sa vyjadrila, ale nejakých neposlušných detí v škôlke, alebo respektíve nejakých detí, ktoré ubližujú iným deťom. Možno, že sa to zdá, hej, že vášmu dieťaťu sa nič nedeje, ono sa len bojí toho druhého. Ale ten strach je niekedy oveľa horší ako to, keď je to dieťa nejaké atakované, hej, fyzicky. Psychické traumy sa oveľa horšie vstrebávajú v tých deťoch. Boja sa to povedať, keď to povedia, tak je to fajn. Určite ich nejak nehrešte alebo nesnažte sa presvedčiť o tom, že to nie je problém. Hej, treba povedať, že určite navrhnúť nejaké únikové cesty alebo nejaké systémy riešenia, ale určite to nebrať na ľahkú váhu. No, aby ste sa potom netrapili tak ako my teraz, hej, Sarka chodí do školy raz, 2-krát do týždňa, možno, že ani to nie, takže všetko ovplyvňuje môj život a myslím si, že ho nemáme nudný, lebo snažím sa vlastne nejak odputávať ich pozornosť, jej pozornosť od jej nejakých problémov, nejakých stresov a tak ďalej. Takže úzkosti, lebo pani psychologička nám povedala, že to sú úzkosti, nie stresy, takže od úzkosti. Tým, že chodíme na rôzne výlety, snažím sa im vymýšľať stále nejaký program a určite možno, že niektorí si povedia, že som až príliš benevolentná matka a nejak, že im dovolím alebo doprajem to, čo niekto by nie, ale súvisí to aj možno, že s tým psychickým zdravím, hej, chcem, aby moje deti boli v pohode a keď niektoré z nich trpí už aj tak dosť, tak nebudem prilievať vodu do ohňa. Áno, je to dievča v puberte, ktoré je aj drze, aj veselé, aj všetko, aj sa šali, takže všetko toto je úplne normálne a verte tomu, tie, čo máte zase malé detičky, že aj tie 10-ročné, aj tie 14-ročné sú ešte stále deti. A takisto robia somariny. Tak to je taký úvod zase do môjho comebacku na sociálne siete, teda na YouTube. Budem rada, keď ma budete odoberať, sledovať. Určite sa mentálnemu zdraviu detí a nejakým takýmto fashion detským tipmi na výlety a
týmito vecami budem zaoberať aj naďalej. Plus ešte by som vás chcela poprosiť do komentára hodiť, ak máte nejaký problém s deťmi alebo nejakú zlú skúsenosť zo škôlky, lebo táto téma je podľa mňa akože veľmi veľa ľudí poznám, ktorí majú traumu zo škôlky. Sice možno, že tie silnejšie osoby nie až takú prehlbenú, že ich to ťahá až do dospelosti, alebo možno, že nemajú nejaké jedlo rádi, lebo ich nutili, alebo takto, hej. Fakt, že tie slabšie osoby to znašajú horšie. Takže určite by som sa tejto téme, čo sa týka škôlkarského mentálneho zdravia, lebo ja mám taký pocit, že presne vtedy vznikajú tie akože najväčšie úzkosti detí. Hej? Lebo to dieťa je fakt ešte malinké a nevie sa brániť. Tak určite by som bola rada, keby sme sa o tom pobavili, možno, že aj v iných vlogoch a venovali sa tejto téme, otvorili ju trošku a nech sa to proste už nestáva, či už mojim deťom, alebo vašim deťom. Tak ja vám ďakujem za pozornosť pre dnešný vlog. Určite budem rada, keď mi dajte odber. Páči sa mi to a keď ma budete sledovať aj na budúce.